Domu umenia. Na posledný bod, ktorý ja mám, je vlastne krátka informácia o projekte Domu umenia. Domu umenia, tam vlastne v tom popise tej informácie máte uvedený ten postup, ktorý bol v stave taký, že projekt, ktorý sme podávali minulý roku, nám ako prvom kole neprešiel. My samozrejme máme pripravené pripravenú technickú dokumentáciu, máme pripravené všetko na to, aby sme ten projekt zopakovali, len už to bolo mnohokrát povedané, že dosť veľmi dlho trvá, zvlášť teraz po voľbách, pri zmene vlády, dá sa povedať, že termíny, ktoré boli naplánované, že sa zopakujú výzvy, už dneska nie sú platné, alebo sa obsúvajú. A tým pádom tento projekt, ktorý mal vlastne zabezpečiť rekonštrukciu celého prvičného domu z pohľadu fasády, strechy, priestorov, vykurovania, dvorov, častočne dvorov musím povedať, sa odsúva. A keďže my ako mesto nie sme jediní vlastníci v tomto objekte a spoluvlastníkom je aj pán Rinkovský a všetko bolo tak naplánované, že pán Rinkovský začal si rekonštruovať svoju časť vlastníctva a my sme súčasne mali v podstate týmto projektom urobiť ostatné. Sa dostávame do situácie, že pán Rinkovský samozrejme realizujete svoje aktivity v tom hlavne tých zadných traktoch. A sa dostávam do situácie, že mesto tým svojim meškaním vlastne určitým spôsobom bude brániť dať do užívania jeho aktivity. Momentálne tam pán Rinkovský realizuje výstavbu nových reštauračných priestorov, nových bowlingových dráh a ďalších priestorov, ktoré môžu napomôcť dobrým aktivitám, povedzme aj v okolí Domu umenia. A táto informácia je vlastne iba pre vás preto, aby sme nejakým spôsobom schválili, že mesto Celé Bohunia sa musí finančne podieľať na niektorých vonkajších inžinierských sieťach, ktoré sú spoločné pre obu spoluvlastníkov, to je jedna vec. A druhá vec je tá, že musíme si vedomiť toho, že za domom číslo 12 sú staré hospodárske budovy, ktoré sme pôvodne projekte mali, akože budeme rekonštruovať, ale po výzve sme vlastne museli od toho upustiť, nakoľko spadajú pod možné dotácie iba objekty, ktoré sú národnou kultúrnou pamiatkou. Tieto objekty, ktoré sú v zadnom trakte, nie sú tým pamiatkami, takže vlastne nemôžeme žiadať zdroje z EU. A teraz vlastne vystáva otázka, že čo s tými zadnými traktami. Buď ich teda nejak rekonštruovať na vlastné náklady mesta, alebo ich zbúrať, alebo pomerne v skatrovom stave a zrobiť tam povedzme nejaké iné aktivity, ktoré boli doplnkové aktivity pre domumenia, alebo nejakým spôsobom odpredať. Takže na rade sme to nejak bolo to rozoberané a návrh je taký, aby tieto priestory boli zachované pre aktivity, ktoré boli súčasťou Domu umenia, ale v jakej forme, či rekonštruovať, budeme tie staré trakty, alebo to zbúrame a sa tam robia nejaké také doplnkové aktivity, povedzme v forme nejakých letných koncertov, nejaké ľahké stavby, ktoré by nejak doplňali tú funkciu. Momentálne nie je to jasné, len treba byť toho vedomý toho, že musíme do RPN do roku 2011 naplánovať nejaké zdroje, ktoré musíte to riešiť. Nakoľko tým, že my nekonáme, tak vlastne bránime pánu Rinkovskému, aby on mohol vlastne spustiť svoje aktivity, ktoré tam v tom dvore má. Takže to je taká informácia iba pre vás. Dobre, ďakujem. Tam je spoločná dilema, či to sú zadné trakty, ktoré nemohli byť dané. Sú to priestory po bývalom tomto obchode. Pán Buda, záhradníctvo, poznáte to všetko. Vo veľkorysom projekte tam bolo nejaký 6 miliónov korún na rekonštrukciu. Myslím, že mesto z rozpočtu nikdy tieto prostriedky nenájde a zbytočne by bolo ich tam dávať. Skôr vytvoriť ten vnútroblokový priestor alebo ten dvor s tým pohostinským zariadením a s tým našim domom umenia tak, aby perspektívne vedel slúžiť. No, takže, ale neviem, či rozhodneme o tom my, alebo túto vec necháme ďalšiemu zastupiteľstvu a ďalším orgánom. Chcem povedať jednu možnosť, záver som chcel, nám sa bude treba ešte stretnúť, lebo mnohé veci nám bude treba pouzatvárať, kým sa rozbehne nové zastupiteľstvo, kým nabehnú noví ľudia. Môže sa stať, že mnohé veci, ktoré treba nejak naštartovať, že bude treba schváliť. No a to je vec potom ďalších ešte nejakých mimoriadnych rokovaní, jeden alebo dvoch, mimo riadného, okrem riadného, ktoré bude ešte. Prejdeme. Je teda otáz, otváram diskusiu. Kedy je v čom.
No, my tam máme inú vec. Máme samostatný bod, pán vedúci, to finančné vyrovnanie s pánom Rýpkonský, pán vedúci, dostali. To je súčasťou toho, ktoré je súčasťou toho. Tie inžinierske siete, ktoré porobili, mali sme ich na 50% a tie sú urobené. Povedal by som, že ako dobrý gazda urobil to za veľmi dobrú cenu. Takže to, čo náš podiel tam je, je veľmi priateľný pre mesto.